V uliciach máme odborárov, zdravotníkovi, učiteľov no a práve v tomto turbulentnom období si odborári volili svoje nové vedenie. Po prvýkrát Konfederáciu odborových zväzov na Slovensku povedie žena. Počúvate 24 podcast, ja som Lucia Stráňavová, no a my sa dnes porozprávame s novou prezidentkou Konfederácie odborových zväzov Monikou Uhlerovou. Pani Uhlerová, vítejte v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Veľmi krátko, lebo je to fajn, keď ženy sa dostávajú do vedúcich pozícií. E, sa chcem opýtať, teda naozaj to prvýkrát, ja som si to pozerala pre istotu historické ale u nás ešte žena odborárom nešefovala. Po 89. roku nebola na čele Konfederácie odborových zväzov žena a pokiaľ viem, asi ani na čele revolučného odborového hnutia pred 89. rokom. Čo sa týka toho rozhodnutia, vy ste zase neboli osoba, ktorá sa zrazu objavila, dlhodobo vás evidujeme, veď ste boli pomocná ruka pre pána Magdoška, teda, ktorý šefoval pred tým odborom. Ako ste sa dostali do tohto prostredia tak nejak ja hovorím, že odbory ma sprevádzajú celý môj dospelý život. Čiže ešte ako študentka na vysokej škole som sa nejak dostala k jednej odborovej organizácii, kde som si privyrábala na štúdium. Robila som tam účtovníctvo, nejaké ekonomické činnosti. Robila som tajomničku tejto odborovej organizácii. A popri tom som tak začala nejak pričuchávať k odborárskej činnosti a k odborom. A zistila som, že úplne korešpondujú s mojim vnútorným nastavením, s mojimi hodnotami a bolo to koncom 90. rokov, čo boli tiež turbulentné časy. Pri moci bola prvá vláda Mikuláša Zurindu, ktorá priniesla aj rôzne rôzne balíčky pre zamestnancov, ktoré znamenali šetrenie, tzv. uťahovanie opaskov. To bolo vtedy, bol taký známy výraz v tom období. A vtedy odbory dosť aj protestovali, organizovali rôzne protestné podujatia, a obrovské manifestácie v Bratislave, blokácie ciest. A ja som sa toho začala zúčastňovať, pretože ma to tak nejak fascinovalo a nejak to podporovalo možno toho môjho revolučného ducha. Takže takýmto spôsobom som sa dostala k odborom a postupne som sa stala členkou odborov a aj počas štúdia som sa už teda odborom venovala štúdii, či už pri písaní diplomovej práce a potom následne aj celé doktorantské štúdium som venovala práve problematike odborov a sociálneho dialogu. A postupne to tak sprevádzalo môj život aj po tej takej aktivistickej línii, pretože som sa ďalej angažovala v odboroch, stala som sa predsedničkou Rady mladých pri Konfederácii odborových zväzov. A zároveň, ako som hovorila, štúdíne a následne aj vedecký výskumne som sa odborom venovala. A tak postupne to išlo až som v roku 2016 kandidovala na viceprezidentku Konfederácie odborových zväzov, s tým, že som vo svojej agende mala sociálny dialog, tripartitu, vyjednávanie a takú tú odbornú a legislatívnu agendu a už potom to, to už išlo až teda po tú ambíciu kandidovať na prezidentku konfederácie. Čo sa týka toho, čo deklarujete, že by ste chceli, keď som to tak pozerala, v podstate hovoríte aj o odpolitizovaní odborov. To je vec, ktorá odborárom bola vyčítaná posledné roky, hlavne pre veľmi blízke vzťahy s stranou Smer. Čiže toto je vec, ktorú by ste chceli zmeniť. Tam dokonca stále podpísaná nejaká zmluva špeciálna zo so stranou Smer. Áno, v roku 2004 bola podpísaná dohoda o spolupráci medzi touto politickou stranou a konfederáciou. Ja úplne rozumiem tomu, že bol nejaký spoločenský, politický, ekonomický kontext v tom čase a odbory sa snažili presadiť nejakým spôsobom svoje záujmy a nie vždy to išlo prostredníctvom napríklad tripartity alebo sociálneho dialogu. Boli komplikované vzťahy s vládou a ponúkla sa táto možnosť, respektíve hľadali nejakého politického politického spojenca, ktorý by eventuálne v budúcnosti umožnil odborom možno jednoduchšie presadzovať svoje záujmy, jednoduchšie žiť a presadzovať záujmy v prospech pracujúcich. Takže v rámci tohto kontextu sa vtedy Konfederácia rozhodla túto dohodu podpísať, sledujúc naozaj jednoduchšie presadzovanie záujmov pracujúcich. Ani v tom čase nebola Konfederácia jednotná v postoji k, tomuto, k tejto dohode alebo k tejto spolupráci a myslím si, že tá nejednotnosť je v odboroch prítomná doteraz. Je je to prirodzené, pretože samotní členovia odborov majú rôzne politické preferencie a takáto záväznosť alebo záväzok smerom k jednej politickej strane nemusí byť vnímaný značnou časťou členskej základne pozitívne a takisto aj verejnosťou, treba aj nečlenmi odborov, ktorí by možno aj zvažovali vstup do odborov, ale prekáža im napríklad práve táto, táto dohoda, ktorá je vnímaná skôr ako, ako bariéra. A myslím, že po takmer 20 rokoch je už priestor na reflexiu tohto, tohto vzťahu, tohto zmluvného záväzku. A dovolím si tvrdiť, že obsahovo je tá zmluva už roky vyprázdnená a podľa toho, aké, aké sú tam body spolupráce, no tak tie uh, už sa aj na základe toho, ako sú formulované, nedajú naplňať alebo realizovať a zároveň sa ani nenaplňajú niekoľko rokov. To, to viem prehlásiť, lebo som šiestý rok v konfederácii, takže je tá zmluva skôr len politickým signálom smerom do spoločnosti, aj smerom k členskej základni, že existuje, ale nie je prínosom, dovolím si tvrdiť, v tejto chvíli pre odbory. Politickej strane neškodí, ani nikdy neškodila, ale odborom vždy takýto zmluvný záväzok môže skôr poškodiť ako pomôcť. To musíte nejak na nejakom sneme, alebo takýmto spôsobom ako keby zrušiť, alebo vypovedať, alebo tak len krátko procesne. Určite zaujímavé. to musí prejsť internou diskusiou, pretože ten samotný akt je veľmi jednoduchý. Uh -huh. ako vypovedať akúkoľvek zmluvu, ak v nej máte zakotvené, že ju môže vypovedať ktorýkoľvek z partnerov a kedykoľvek. Uh -huh. Takže ten akt samotný je veľmi jednoduchý, ale musí tomu predchádzať naozaj vnútorná diskusia a jednotnosť, až kým k tomuto, ak by, ak, až by sme k tomuto aktu dospeli. Ale ja som vstupovala do svojej kandidatúry s takým záväzkom alebo s programom naozaj odpolitizovania odborov, čiže nevylučujem spoluprácu a komunikáciu s politickými stranami, ktorá je nevyhnutná pri presadzovaní záujmov tej skupiny, ktorú reprezentujeme. Ale na druhej strane si myslím, že akýkoľvek zmluvný alebo formalizovaný záväzok nie je v prospech odborov. Poďme teda už k tomu, čo ľudí veľmi zaujíma, čím žijete podľa mňa aj vy posledné týždne, keďže naozaj máme tu v, uliciach odborárov z rôznych sfér, lekári hrozia výpovediami, učiteľia sú tiež jednou nohou na odchode, takisto sa blíži vyjednávanie o kolektívnych zmluvách. Do toho tu počúvame správy o jednorazovej pomoci, o plánovanej pomoci. Od septembra pomoc na zrazu nám tu prišla cez víkend tlačová konferencia ministra financií s premiérom, kde oznamujú zrazu jednorazovú pomoc v hrubom 500 eur, nie ale úplne pre všetkých zamestnancov verejnej správy. Uh, vy ste mali informáciu, aspoň vám dali dopredu vedieť, že počúvajte odborári, takéto niečo ideme oznámiť? My sme mali dni predtým, čiže v priebehu minulého týždňa niekoľko takých pracovných stretnutí a nejakú komunikáciu s Ministerstvom financí ako predprípravu na už oficiálne kolektívne vyjednávanie. Čiže toto potvrdzujem, že neprišlo z čistá jasná niečo o kolektívnom vyjednávaní, ale naozaj komunikujeme aj s vládou. Mali sme aj pracovné stretnutie aj s vedúcim úradu vlády, aj so štátnym tajomníkom Ministerstva financí, kde na chvíľu prišli aj premiér a minister financí, čiže naozaj príprava kolektívneho vyjednávania je v plnom prúde, ale na tomto prípravnom rokovaní alebo rokovaniach sme nedospeli teda k tomu, že čo, čo, bude predmetom alebo teda čo bude úplne že záverom kolektívneho vyjednávania. My sme neustále tlačili a tlačíme a presadzujeme, aby boli tento rok valorizované platy dotknutých zamestnancov vo verejnej štátnej službe. Vláda má nejakú predstavu o jednorázových príspevkoch, s tým nesúhlasíme z toho dôvodu, že je to nesystémová pomoc, je to jednorázový príspevok, ktorý môže jednorázovo pomôcť rodine, treba skompenzovať na krátko, krátke obdobie zvýšené náklady súvisiace so zdražovaním potravín, energií, ale nerieši to dlhodobý problém platov v štátnej a verejnej správe, ktoré sú nízke a ktoré treba riešiť naozaj systémovou valorizáciou. Tu sa neustále už roky hovorí o akýchsi tabuľkách. Ja som som istý čas v štátnej správe pôsobila, takže pre mňa to bol naozaj veľký šok z tej súkromnej sféry, keď som tam prišla. Vy si viete predstaviť naozaj, že by sme nejak radikálne tie tabuľky dokázali posunúť, alebo stretávate sa aspoň v nejakom náznaku s predstavou ministra financí, o koľko percent valorizovať teda, alebo prípadne rozdeliť to možno na dva roky, tuším, keď končil smer, tak sa to urobilo, uh -huh. že jeden rok 10 a druhý rok 10, aby to nebolo naraz veľa 20 Áno, viem si to predstaviť, priam potom túžim, aby tabulky alebo systém odmeňovania v štátnej aj verejnej službe bol totálne prekopaný a aby naozaj tie platy zodpovedali aj práci, ktorú tam musia zamestnanci a zamestnanky nevykonávať a aby bol, zabezpečovali naozaj dôstojné odmeňovanie, pretože mnohé profesie, hlavne teda vo verejnej službe, sú pod pod alebo ich tarify sú pod minimálnou mzdou a zamestnávateľ im musí doplácať do minimálnej mzdy. A je to personál bez ktorého si nevieme predstaviť fungovanie tých inštitúcií verejného sektora, napríklad nepedagogickí zamestnanci mhm. v školstve, kuchári, kuchárky, referenti, referentky a podobne, čo je v podstate podporný personál, bez ktorého by zase ten učiteľský a pedagogický zbor nedokázal fungovať. No a Zatiaľ máme systém nastavený tak, že teda existuje legislatíva, ktorá sa dotýka odmeňovania zamestnancov pracujúcich vo verejnom záujme. Táto legislatíva je rozdelená do niekoľkých tabuliek alebo v rámci zákona je niekoľko tabuliek, v rámci ktorej sa potom pohybujú rôzne, rôzne skupiny zamestnancov. Ale potom máme ešte špeciálne odmenovanie alebo zákon o odmenovaní profesionálnych vojakov, policajtov, hasičov, zboru väzenskej justičnej stráže a podobne. Čiže to je ďalšia osobitná skupina kapitole. osobitná a osobitná legislatíva. Potom je zákon o štátnej službe, ktorí tiež majú nastavenú zamestnanci štátnej služby svoju tabulku potom sú zdravotníci, ktorí majú nastavený ten tzv. automat, čiže im sa zvyšujú platy na základe automatu. No a my kolektívne vyjednávame pre zamestnancov, ktorí sú odmenovaní podľa zákona číslo 553 o odmeňovaní mm -hmm. zamestnancov pracujúcich vo verejnom záujme a pre zamestnancov štátnej služby. A potom sú ešte tie ďalšie skupiny, ktoré som spomínala, čiže samotný systém odmeňovania je veľmi uh, rozbitý, je Komplikovaný. komplikovaný. Áno, máte niekoľko zákonov a ešte môžete mať, alebo máte ešte zamestnancov, ktorí idú mimo týchto zákonov mm -hmm. a sú odmeňovaní tzv. podľa zákonníka práce. Čiže majú zmluvné platy. Tí môžu mať úplne odlišné platy od tých, ktorí, ktorí sú odmeňovaní podľa tejto legislatívy, čo som spomínala. Čiže určite by bolo dobré túto legislatívu zjednodušiť a nastaviť odmeňovanie tak ako som povedala, aby naozaj bolo dôstojným ohodnotením práce týchto zamestnancov. Je na toto politická vôľa, lebo už roky tu diskutujeme o tom, ako zlepšiť, ako motivovať a pritiahnuť kvalitných ľudí do verejnej a štátnej správy, keďže tie platy sú ako sú. Naozaj je to potom o tom, že záleží veľmi ako sa dostanete na ten úrad alebo na to miesto, ako zmluvu vám dá vedúci úradu, alebo ako vám vie vyboxovať ten človek, ktorý vás tam chce dosiahnuť. Čiže vy si viete predstaviť, že alebo je aktuálne na toto možno politická vôľa pri tom všetkom čo sa riešia melie. Politická vôľa je skôr deklarovaná. Bola deklarovaná aj minulou vládou tam sme v roku 2018-2019 spravili istý posun v odmeňovaní práve zamestnancov pracujúcich vo verejnom záujme, kde sa nastavili tabulky tak, že začínali vtedy platnou Minimálne. minimálnou mzdou, ale už tieto tarify opäť prepadávajú pod minimálnu mzdu, pretože boli nastavené konkrétnym číslom minimálnej mm -hmm. mzdy a keď tá rastie a valorizácia nestíha rast minimálnej tak mzdy, vznikajú, tak potom prepadávajú mm -hmm. prirodzene. Čiže vôľa bola v, v minulosti do istej miery aj pretavená do tej zmeny a do 10-percentnej valorizácie dva roky za sebou. Vôľa by bola asi aj ten, počas tejto vlády, respektíve minimálne pri tých rozhovoroch sa bavíme o tom, že ten systém odmeňovania sa musí zmeniť. Ale na druhej strane, a hlavne teda ministerstvo financií si uvedomuje, že je to obrovský tlak na verejné financie, uh -huh. ktorý by obnášal cez miliardu eur, možno uh -huh. aj viacej záleží od toho, teda, ako by bol ten systém nastavený. Úrad vlády sa vyjadrí asi v tom duchu, že my nadizajnujeme akýkoľvek systém odmenovania a akékoľvek tabulky, len potrebujeme vedieť, aký máme na to balík peňazí. Takže dostávame sa do takého začarovaného kruhu, že všetci by chceli ten systém odmenovania zmeniť, ale na na to, že je na to potrebný veľký balík financí. Vy si viete predstaviť teda, ak by ste sa dohodli na tom, ako naznačovali pri učiteľoch, ak sa nemýlim, že od 1. júla nejaké 3% a potom by sme sa mohli baviť o tom, že od januára niečo vyššie, že aby prišlo teda aspoň k postupnej valorizácii, zrejme asi podľa nejakého budžetu, ktorý na to majú. Toto by bol krok, ktorým by dokázali vás nejak udržať, tak aby ste nešli do ulic? Určite e, valorizácia ešte tento rok, ďalšia dodatočná, uh -huh. lebo od 1.7. sú tie 3%, uh -huh. a by zamestnancom pomohla. A zároveň by nás aj teda udržala, že nesiahneme po protestných aktivitách. Áno, zamestnanci školstva už avizujú štrajk, teda nie mm. len protestné aktivity, pretože ten, tá, ten nedávny protest 20 tisícový v Bratislave bol, bola zatiaľ demonstrácia, alebo teda protest, ale štrajk od 1.9. znamená prerušenie práce. Jednoducho učitelia prestanú vyučovať, podporný nepedagogický personál nebude vykonávať prácu a to je už vážnejší problém, jednoducho školy budú zatvorené. No a môžeme sa tomuto vyhnúť, pokiaľ sa s vládou dohodneme na valorizácii. Tá požiadavka na stole je aj pre zamestnancov školstva alebo od zamestnancov školstva na 10 a takisto od zamestnancov ostatných sektorov vo verejnej správe a štátnej službe takisto na 10 Čiže prvá podmienka je určite valorizácia, nie jednorázové odmeny a potom to percento alebo výška percenta je už teda deklarovaná aj písomne požiadaná smerom k vláde a k ministerstvu financií. Ešte sa vrátim, keď ste spomenuli tých učiteľov, nedá mi to. Vy ste teda boli aj osobne minimálne raz s ministrom financie. On sa ospravedlnil možno vám face to face za ten výrok, že boli odborári zvážaní smerákmi na ten protest učiteľský? Viem, že sa o tomto komunikoval s predsedom odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku s pánom Ondekom. mali o tom asi horúci telefonát hneď v ten deň. Mne osobne sa neospravedlňoval a verím, že sa ospravedlnil alebo ospravedlní pánovi Ondekovi, respektíve celému odborovému zväzu školstva, ale myslím, že by sa patrilo všetkým odborárom, pretože tam boli podporiť aj zástupcovia iných odborových zväzov a iných sektorov, aj súkromného sektora. A ja za konfederáciu môžem prehlásiť, že žiadna politická strana sa neangažovala v príprave a v realizácii tohto protestu. Čiže ten protest bol absolútne nadstranícky, nesledoval žiadne politické, respektíve stranícké záujmy. To, že tam predstavitelia niektorých strán prišli, tak ako prichádzajú na iné protesty, to je v podstate ich nástroj nejakého marketingu, prezentácie, že podporujú protesty a podobne, ale to je rozhodnutie tých predstaviteľov politických strán a prídu tam skôr ako občania a potom sa prezentujú treba na sociálnych sieťach a podobne. Ale absolútne ani žiadna komunikácia s politickými stranami nebola. Dokonca pán Ondek, respektíve predstaviteľe tohto odborového zväzu ani nechceli, aby sa zúčastnili protestu ministri financí a školstva, tak ako avizovali dopredu. Na tribúne. Áno, a vystúpiť na tribúne. Bolo by to možno trošku aj absurdné, pretože v podstate proti ním sa protestuje a oni sa toho protestu zúčastnia a protestujú spolu so, so školákmi, neviem teda potom proti, proti komu, asi proti všetkým. A, a zároveň, aby bola zachovaná aj taká istá nadstranickosť tohto protestu. Keď sme pri tej odpoliti na stranickosť ešte mi napadá, opýtam sa, čo sa týka referenda a zberu podpisov, nakoľko vy aj v rámci snahy o odpolitizovanie budete nejak kooperovať s opozíciou? V tomto smer a počas súčasného podpi zberu podpisov nejak nekooperujeme ani nekomunikujeme. Ja len sledujem, že teda podpisy sa už zbierajú, že sa to rozbehlo dosť naplno. Čiže je to aktivita opozičných politických strán, ktorú plne rešpektujeme, legitímna ako nástroj opozície a zo so snahou dostať sa k moci, to je v podstate uh -huh. primárny cieľ každej politickej strany, ktorá pôsobí v opozícii a je na rozhodnutí každého občana, čiže aj každého odborára, ako sa k petícii postaví, čiže môže využiť svoje občianské právo a podpísať ju a potom následne, ak bude referendum vyhlásené, aj vyhlásiť, ale ako odbory alebo konfederácia odborových zväzov sa nejak neangažujeme v zbere podpisov alebo v tomto, v tomto referende v súčasnosti. Radím sa teda k tej pomoci. Tá 500-eurová jednorazovka, s ktorou prišli cez víkend pre, pre, pre pivo premiér s ministrom financií, ono to tak dobre znie. 500 eur hrubom, nie, ale teda pre všetkých. Minimálne vysokoškolských učiteľov e, značne rozčulili, čo bolo vidno aj pod diskusiami na sociálnych sieťach. Z vášho pohľadu, ak sme pred kolektívnym vyjednávaním, kde sa budeme baviť o nejakej valorizácii a prídu s týmto ohlásením, to by bolo niečo, čo teda je na začiatok tak keď neprší aspoň kvapka, že teda jednorazová pomoc aj v rámci tých rastúcich cien na inflácie. No beriem to tak, že vláda vyslala signál, že má nejaké zdroje, ktoré si vláda predstavuje pretaviť do jednorazovej pomoci. My to berieme tak, že sú zdroje, ktoré chceme pretaviť do valorizácie. Tak, ako som hovorila aj v úvode, pre nás je podmienka valorizácia. Zároveň to môže byť aj taký politický signál smerom k spoločnosti, že, že vláda chce túto situáciu riešiť. Otázka už je teda, aké nástroje a aké opatrenia k tomu zvolí. A možno, že aj signál k smerom ku koalícii, aby v tomto postoji boli jednotní, pretože sledujeme, že alebo sme svetkami neustále vnútrokoaličných sporov a nejednotných názorov na pomoc zamestnancom, na pomoc celkovo ľuďom. Takže ja toto, tú tlačovku sobotnú vnímam skôr ako taký signál. Mhm. A skutočne záväzné budú pre mňa pre mňa samotné rokovanie a samotné kolektívne vyjednávanie. Kedy máte nejaké termíny, lebo oficiálne, ako sme sa rozprávali, predtým je tripartita naplánovaná až na august? Čiže medzi tým ale rátate, že zrejme budú nejaké stretnutia. Ministeria vizovala na tej tlačovej konferencii, že chce s vami o tom hovoriť a rokovať. Ešte sa tak neudialo, nemáte pozvánku, telefonát. Toto by som chcela upresniť, pretože si všímam aj v médiách, aj z úst niektorých politikov a vrcholových predstaviteľov štátu sa tak ako mixuje kolektívne vyjednávanie, tripartita, takí zamestnanci, na takých sa to nebude vzťahovať a podobne. Čiže je potrebné si to vyriešiť. Kolektívne vyjednávanie pre zamestnancov štátnej a verejnej služby sa deje medzi Konfederáciou odborových zväzov a vládou. Tam sú vymenovaní kolektívni vyjednávači za nás a za vládu. Tri partita je zase iná platforma, kde sa stretávame vláda, odborári a zamestnávateľia. Čiže kolektívne vyjednávanie ide mimo tri partity. Tri na okraj, poviem, podľa plánu by mala byť v auguste mm -hmm. opäť zasadať. A kolektívne vyjednávanie, o ktorom sa teraz bavíme, o plátoch štátnych verejných zamestnancov, by mala, malo začať a prebiehať už tento týždeň. My sme si už minulý týždeň povedali zhruba asi, ktoré termíny by mm -hmm. vyhovovali. Myslím, že bude účastný aj premiér, čiže sa to bude prispôsobovať zrejme aj jeho programu. A ja predpokladám, že ešte v priebehu dnešného dňa si dostanem avízo z úradu vlády, že ktorý termín by to bol, ale samotná vláda má záujem, aj my máme záujem, aby to prebehlo čo najskôr, pretože chceme, aby naozaj k tej valorizácii došlo, aby k nej došlo čo najskôr. Čiže nie je to úplne tak, ako niekedy možno aj opozícia deklaruje, že nekomunikuje s vami vláda, že nemá záujem komunikovať s odborármi. Z toho, čo teraz hovoríte, tak mám pocit, že tam tie kamery, lebo nie, nemusíte všetko stále zverejňovať ale jednoducho, že nie je to úplne tak, že by nefungoval nejaký ten sociálny dialog s vami. No, trochu sa to pohlo a opäť odčlením um, kolektívne vyjednávanie pretože sme kolektívne vyjednávali aj minulý rok, aj pred minulý rok, ešte v roku 2020, čiže tam tá komunikácia mm -hmm. musela prebehnúť aj prebehla v zmysle zákona a tých pravidel kolektívneho vyjednávania. Už teda s výsledkom takým, že určite sme neboli spokojní, mm -hmm. napriek tomu, že sa odborové zväzy rozhodli kolektívne zmluvy podpísať, ale neboli sme spokojní s tými závermi, pretože nulová valorizácia pre rok 2021 len opäť s nejakou jednorazovou odmenou a valorizácia od 7-3 mm -hmm v súčasnej situácii ekonomickej sociálnej určine nie je dostatočná. Čiže samotné kolektívne vyjednávanie to prebiehalo. Čo bol problém, tak bol skôr uh, sociálny dialog, skôr jeho kvalita a obsah mm -hmm. na, na tripartite. To sme kritizovali dlhodobo aj spolu so zamestnávateľmi, um, pretože... Uh, po tej formálnej stránke sociálny dialog prebiehal, respektíve dá sa povedať, že po tej procesnej stránke je všetko v poriadku, ale voči čomu máme výhrady, tak je, tak je práve ten obsah sociálneho dialogu, že práve v tak náročných ekonomických sociálnych časoch, ako bola napríklad pandémia, pretože tá okrem medicínskej krízy prinášala už aj predpoklad nejakej ekonomickej a sociálnej tak my sme volali hneď ešte v roku 2020 po zvolaní tripartity, hneď ako nastúpila nová vláda a udialo sa to až po dvoch mesiacoch, až uh -huh. koncom mája, aj tiež s takými závermi, s takými nejakými. Presne tak. A vláda skôr príjmala alebo príjmala rozhodnutia bez účasti sociálnych partnerov, a aj rozhodnutia v sociálnej ekonomickej oblasti, rôzne skrátené legislatívne konania, ktoré do istej miery boli možné počas núdzového stavu a ak sa týkali bezprostredne riešenia tej kritickej situácie. Ale ako keby si vláda na tento režim zvykla, a, že jej vyhovujú práve takéto skrátené legislatívne konania, pretože idú tým pádom bez diskusie, bez akejkoľvek vypomieno. oponentúry, presne tak. Takže toto sme, toto sme kritizovali. a... a Mám pocit, že si to tak trochu zobral premiér do rúk a zároveň aj k srdcu. Posledné týždne naozaj demonstruje a deklaruje podporu, dialógu aj s so odborármi, aj so zamestnávateľmi. Do toho nám teda prichádza aj samotné kolektívne vyjednávanie, takže zdá sa, že tá komunikácia v posledných dňoch je intenzívnejšia a, a obsahovo takisto aj naplnená. No a uvidíme do budúcich týždňov, ako sa naozaj bude sociálny dialog realizovať a naplňať, že Dúfam, že nebude len po tej takej tej formálnej stránke mm -hmm. v poriadku, ale že skutočne aj prinesie, prinesie uh, pohľady sociálnych partnerov a zároveň aj bude, výsledkom tohto dialógu budú opatrenia a nástroje, ktoré budú prekonzultované so sociálnymi partnermi a zároveň aj a bude akceptovaný nejaký ten ich vhľad a návrhy a pohľady mm -hmm. sociálnych partnerov. Pri tom skrátenom legislatívnom konaní sa zastavím, bo naozaj ten počet je Veľmi vysoký za tie dva roky, čo vláda vládne, samozrejme bola tu pandémia, bola tu vojna na Ukrajine, čiže sú tu aj objektívne dôvody naozaj na druhej strane samotná prezidentka Zuzana Čaputová viackrát vláde vyčítala, že týmto spôsobom postupuje naposledy pri tom protiinzvlačnom balíčku. Tam to tiež šlo cez skrátené, kde mm -hmm. zazneli výčitky. Ak by boli komunikovali s vami, čo vám najviac prekážalo, alebo vám prekáža, že sa obráti prezidentka prípadne teda na ústavný súd práve i v prízme toho, že s vami nikto o ňom nediskutoval. Mm -hmm. Pani prezidentka nás aj pozvala na konzultáciu alebo na stretnutie zástupcov sociálnych partnerov e, začiatkom júna, kde sme všetci, aj zamestnávateľia, e, my odborári, aj samozprávy, aj zástupcovia dôchodcov, komunikovali spoločne e, jednotný postoj a výhrady práve k tomu legislatívnemu procesu, čiže v tom sme jednotní. No a čo sa týka samotnej obsahovej stránky, Veľmi ťažko sa vyjadruje k niečomu, čo sme ani nemali v rukách, ako napríklad návrh zákona a mohli sme si ho pozrieť už len teda, keď bol priamo v parlamente. Čiže určite by sme mali výhrady alebo máme výhrady aj k obsahu. A ten obsah tak vo všeobecnosti alebo základná, základná výhrada k tomu obsahu vo všeobecnosti spočíva v tom, že... V týchto časoch by sme očakávali naozaj balíček, ktorý pomôže skupinám, ktoré sú najviac ohrozené infláciou a zdražovaním. A dočkali sme sa akéhosi prorodinného balíčka, tak mu nejak prischol názov, a ktorý už teda aj rôzne analýzy ukázali, a my sme si tie analýzy robili tiež, ukazuje, že pomôže aj tým rodinám, ktoré to zrovna nepotrebujú alebo nie sú ekonomicky alebo sociálne ohrozené, ale zároveň vynecháva sociálne slabé skupiny alebo jednotlivcov alebo jednočlenné doma, respektíve aj jednočlenné domácnosti, ale aj domácnosti jednorodičovské, ktoré sú najviac ohrozené. Čiže Práve keby prešiel tento balíček alebo tieto návrhy diskusiou cez sociálnych partnerov a cez dotknuté skupiny sociálne alebo ich zástupcov, tak by bol oveľa kvalitnejší a naozaj by zrejme aj naplnil tie požiadavky adresnosti, a cielenosti a pomoci tým, ktorí to najviac potrebujú v týchto, v týchto časoch. Okrem toho teda, že budete kolektívne vyjednávať, vy vidíte do tej jesene šancu na to, možno naozaj dodiskutovať práve tieto veci, pretože práve tie skupiny, ktoré si vymenovali vrátanie rodičov, ktorí žijú len s deťmi alebo sú osamelými rodičmi, naozaj je to veľká skupina ľudí, ktorým štát nejako nepomáha. Opakovane sa do tejto témy vkladala aj prezidentka. a Minister Krajňák, mali sme ho tu pár dní dozadu, hovorí o tom, že je tam ambícia nejakým spôsobom vyriešiť tento problém, lebo aktuálne máme nejaký príspevok na bývanie, ktorý ale je pre ľudí v hmotnej núdzi. A okolo 20 eur, čo naozaj nerieši situáciu pri aktuálnych cenách energií či bývania. Čiže vy si viete predstaviť, že na jeseň by ste v rámci diskusí, ak teda bude sociálny dialog fungovať ako má, došli k nejakému riešeniu aj v tomto, lebo minister Krajňák avizuje, že koncom augusta budú prehodnocovať aktuálnu situáciu, aktuálnu mieru inflácie. Naozaj zrejme aj seniorom i rodinám bude treba opätovne pomôcť, pretože už teraz sme cez 11% pri tej inflácii. Mm -hmm. Máme tam niekoľko možností, ktoré môžeme uchopiť ešte v týchto, v týchto dňoch. Neviem, aký bude nakoniec osud toho prorodinného balíčka, aj vzhľadom teda na ústavný súd a jeho postoj, či potom nakoniec prebehne riadnym legislatívnym konaním a čo prinesie výsledok legislatívneho konania, ak by sa tak stalo. Ale máme ďalšie nástroje, ktoré môžeme uchopiť a ktoré, ktoré by mohli pomôcť a cieľene pomôcť. A to je životné minimum. Ja mám práve tento týždeň stretnutie s pánom ministrom Krajniakom k otázke životného minima, pretože som teraz niekoľko týždňov komunikovala aj celkovo odbory. Sme požadovali, aby sa zmenil vôbec systém výpočtu a nastavenia životného minima a potom následne spôsob valorizácie. Čiže k tomuto sa ideme stretnúť a ja predpokladám, že si vymeníme nejaké názory, návrhy, že si pán minister vypočuje tieto návrhy. A zároveň nám do toho vstupuje vyjednávanie o minimálnej mzde. Áno. Minimálna mzda je ďalší nástroj, ktorý môže pomôcť najmä nízkopríjmovým zamestnancom, ale do istej miery tlačí ako keby rast miest a platov celkovo naprieč súkromným aj, aj verejným sektorom. Čiže tu sme momentálne v komunikácii so zamestnávateľmi, pretože nám zákon umožňuje sa dohodnúť do 15. júla. Mhm. Ak sa tak stane, tak bude platiť to, čo sa dohodneme. Vyzerá to nádejne? Vyzerá to perspektívne. Budeme vedieť do niekoľkých dní, teda mhm. ako celkovo dohoda dopadla. No, ak by sme sa náhodou nedohodli, tak potom nastupuje ten tzv. Automat. automat. Ak by bol uplatňovaný pre rok 2023, tak by minimálna mzda bola 691 eur. Podľa tohto automatu ja pevne verím, že výsledky rokovaní prinesú ešte vyššiu minimálnu mzdu ako ten automat. Ale nechcem, nechcem predchádzať, pretože hovorím, že je to momentálne predmet diskusí a vyjednávaní so zamestnávateľmi. Ja som toto spozornila, lebo ste to naznačili, že perspektívne a posledné roky zamestnávateľia aj v rámci tých ekonomických opatrení tým, že bol COVID a mnohé firmy utrpeli veľké straty, boli skôr takí, že zmrazme to. Mm -hmm. Čiže teraz dokonca sa diskutuje o tom, že naozaj zvýšme to, nielen o to, čo by priniesol automat? No zamestnávateľia dlhodobo tlačili a aj sa im podarilo to, že príplatky, ktoré boli naviazané na minimálnu mzdu sa, sa zastavili alebo teda zamrazili respektíve odpojili od minimálnej mzdy. Čo znamená, že od roku 2022 čiže od začiatku tohto roka tieto príplatky prestali rásť. A tým pádom prestali rásť aj asi najväčšie náklady spojené s minimálnou mzdou mhm. pre zamestnávateľov. Um, zároveň, ako som hovorila, že sa budem rozprávať s pánom ministrom Krajniakom, ja chcem opäť priniesť na stôl uh, alebo otvoriť otázku návratu um, automatu uh, alebo výpočtu minimálnej mzdy z vyššieho percentuálneho automatu, tak ako bol pôvodne nastavený na 60 uh, Je to naša opäť dlhodobá ambícia odborov tento automat vrátiť do pôvodného stavu, tak to teda nazvem, a zároveň opätovne nastaviť rast príplatkov. Pretože mm -hmm. myslím si, že za, za, tie, za hodiny odpracované v noci, počas víkendov, v neštandardných pracovných čas, hodinách, tak to by som to nazvala jednotne, si určite zamestnanci zaslúžia dostatočné príplatky a vysoké príplatky. Sme jednou z vedúcich krajín v rámci Európskej únie, kde pracujú zamestnanci práve v týchto neštandardných hodinách, najviac odpracovaných hodín v noci mm -hmm. majú slovenskí zamestnanci a keby som mala abstrahovať z toho ženy, tak ženy na Slovensku odpracujú najviac nočných hodín v celej Európskej únii. Takže ono to potom má aj dopad určite na kvalitu práce a kvalitu života Zále. a vôbec aj toho zosúhľadovania rodinného a pracovného života. Takže na jednej strane vysoké odmeny za tieto príplatky pardon, za tieto hodiny, čiže vysoké príplatky za tieto hodiny, by do istej miery mali eliminovať postupne odpracované hodiny v týchto časoch, ale zároveň, ak teda sú nevyhnutné a je potrebné pracovať treba v noci alebo v neštandardných hodinách, tak musí byť za to zamestnanie, za zamestnanky na dostatočne zaplatený. Adekvátna odmena, to je tá vec, o ktorej sa tu dlho diskutuje. Ja sa ešte dotnem toho životného minima. To bola vec, ktorú prišla napríklad aj Sáska po tých mesiacoch, keď sme sa bavili o tom, ako ľuďom pomôcť, ako pomoc priniesť tak oni po troch či štyroch mesiacoch zrazu prišli s tým, že vec vyšme životné minimum. Radili to viacerí odborníci, boli rôzne názory, aktuálne sa ale teda ostalo pri tom, že sa to zvýšilo o 15 eur, ak sa dobre pamätám, nejaká takáto suma tam išla. Minister tým argumentoval, že aj v Českej republike sa o toľko dvíha a je nižšie ako u nás. Ale bola tu požiadavka napríklad aj od jednoty dôchodcov mm -hmm. a iných organizácií, že minimálne 10 eur by bolo dobre to zvýšiť. A to by vyriešilo mnohé dávky, pretože na to životné minimum naozaj je naviazané od rodinných prídavkov, množstvo dávok aj pre ľudí so znevýhodnením, či už zdravotne znevýhodnených a podobne. Čiže toto by bolo riešenie. A teda, kde vy vidíte tú Hranicu, ako to teda dvihnúť, aby to bolo adekvátne uh -huh. a udržateľné samozrejme aj z pohľadu verejných financí? Áno, potvrdzujem to, že životné minimum narastie od 1. júla, vždy sa valorizuje, valorizuje k 1. júlu. Valorizuje sa podľa takého vzorca, ktorý považujem za nedostatočný, respektíve neodzrkadluje skutočnú mm -hmm. životnú situáciu, aktuálnu sociálnu a ekonomickú situáciu. Čiže doteraz je životné minimum 218 eur aj nejaké centy. Na jednu, a, áno, osobu. Na jednu osobu. A od prvého 7 bude 235, čiže narastlo asi o 7,5%. V Čechách je to životné minimum nižšie, to to potvrdzujem, ale životné minimum je len nejaký ukazovateľ, veličina, veličina, presne tak. Nie je to nejaká suma, ktorú niekto dostane na ruku. Mnohí si to tak myslia, že, že zo životného minima sa nedá vyžiť. Je to len ukazovateľ, z ktorého sa potom vypočítavajú práve nejaké tie dávky, napríklad dávky hmotnej núdzy. Odvíja sa od toho nezdaniteľná časť základu dane pre zamestnancov, ako nejaký buď koeficient, alebo nejaký násobok mm -hmm. a podobne. No a keby sa valorizovalo životné minimum, tak by sa určite tým pádom od neho odvíjali všetky tieto adresné pomoci a dávky. Trebárs by sa, by sa zvýšili. A zároveň by sa pomohlo aj zamestnancom a pomohlo by sa nízko príjmovým zamestnancom. Čiže keby bolo životné minimum vyššie, zostane 19 násobok životného minima ako nezdaniteľná časť mm -hmm. základu dane, tak by sa zvýšila táto nezdaniteľná časť základu dane a tým pádom by aj zamestnanci platili Danie, čiže by sa im zvýšil čistý príjem. Mm. A čím by, bolo, čím by sa viac blížilo treba, napríklad k minimálnej mzde, tak tí nízkopríjmoví zamestnanci alebo tí, ktorí zarábajú minimálnu mzdu, tak by platili veľmi nízke dane alebo takmer nulové dane. Čiže náš návrh je, aby sme v prvom rade prehodnotili nastavenie životného minima. To bude vyžadovať um, nejaké administratívne jednorázové zvýšenie uh -huh. životného minima na nejakú sumu. Musíme sa teda dohodnúť, čo bude tá suma odzrkadlovať a, a, a k čomu bude mať reláciu, či uh -huh. k spotrebnému košu uh, a teda k nejakým m, životným Reálným nákladom. Uh -huh. Áno. Alebo bude mať reláciu k minimálnej mzde alebo k priemernej mzde. Môžeme sa ubrať jednou, druhou cestou, prípadne kombináciou týchto ciest. Mhm. Aj niektoré krajiny majú takto nastavené životné minimum, nazývajú to buď základný príjem alebo garantovaný príjem a podobne. No a na základe potom toho, teda akú cestu zvolíme, tak sa potom rozhodneme, akým spôsobom sa bude životné minimum valorizovať. Či bude kopírovať nejakú indexáciu spotrebného koša, alebo indexáciu mzdy priemernej, alebo, alebo minimálnej. Takže tie možnosti sú rôzne. Myslím si, že do tejto diskusie by mali byť viac zainteresovaní odborníci ako sociológovia, odborníci na chudosti Chudobu, alebo ktorí sa venujú chudobe, sociálnemu vylúčeniu a zároveň ekonómovia. Myslím, že takých odborníkov je na Slovensku dosť, len je potrebné s nimi viacej komunikovať a diskutovať. Bavíme sa ale o tom, že ak by sa niečo malo meniť, tak zrejme až od budúceho roka, keďže 1. júl je za dverami a to už zrejme taký zázrak nečakáme, že by sme mm -hmm. sa za týždeň stihli dohodnúť na tak zásadnej zmene. Tam už bude platné to opatrenie, ktoré aj teda vyšlo z Ministerstva práce sociálnych vecí, že životné minimum bude tých 235 a niečo eur na jednu osobu, ale záleží teda od vôle politickej. Opäť upozorňujem, že bude to aj tlak na verejné financie, pretože ak pôjde napríklad o zvýšenie nezdaniteľ časti základu mm -hmm. dane, to znamená zníženie príjmu uh, z dane práve do rozpočtov samozpráv. Mm -hmm. Čiže myslím si, že tá uh, celková komunikácia, diskus diskusia okolo tejto problematiky môže byť náročná, ale... Určite chceme všetci dosiahnuť jeden cieľ a to pomôcť práve v týchto náročných časoch. A potom sa dajú nájsť iné riešenia, napríklad aj pre samozprávy, iný spôsob financovania samozpráv. Nie len odkázanosť na podielové dane z príjmu fyzických osôb, ale treba zistiť podiel z celkového mm -hmm, daňového taký mixu. Mm -hmm. O tom sa už ale tiež dlho diskutuje áno, a zatiaľ áno. sme sa k tomu nepriblížili. Áno. Ešte by vidím, že by sme sa dokázali ešte veľmi dlho rozprávať, ale aby sme teda neunavili divákov aj poslucháčov, verím, že sa ešte stretneme. Chcem sa vám teda ešte vrátiť k tým aktuálnym rokovaniam. Aká je vaša vízia, ak by napriek tomu, že by ste nejak nesúhlasili, pretlačila vláda tú 500 eurovú jednorazovú pomoc s tým, že niektoré skupiny ju ale nedostanú a nedosiahli by ste tú hranicu valorizácie, ktorú máte vy v predstave, aké budú vaše kroky? No, školáci už avizujú štrajk od toho 1.9. a myslím si, teda dnes som presvedčená, a však s nimi komunikujem na denodenej báze, som presvedčená, že k tomuto štrajku dojde. Ak, ak nedojde k valorizácii platov zamestnancov školstva a už sa teda búria ďalší zamestnanci. Ja som práve dnes dostala list od jedného, jednej základnej odborovej organizácie, ktorá pôsobí v sociálnych službách a v DZSke. Čiže napriek tomu, že tá práca je tam náročná. a No, možno, že do istej miery sú títo zamestnanci tlačení k múru alebo za, a, a, prevažne zamestnanky tlačený k múru, a, že v sociálnych službách je problém štrajkovať, pretože nemôžete nechať tých mn. klientov Mnykvať. len tak, tak a, už aj o, oni zvažujú o takýchto aktivitách, pretože a, tá a, a, sociálna ekonomická situácia je neúnosná. Sociálne služby sú poddimenzované aj personálne, aj finančne, za tie platy, ktoré sú naozaj nízke, pohybujú sa okolo minimálnej mzdy, tak za tie nikoho neprilákate, aby do takto náročnej profesie išli vôbec pracovať. Náročnej aj fyzicky, aj psychicky, aj emočne. Takže ja ešte keď hovorím o sociálnych službách, trochu nerozumiem tomu, čo prebehlo aj počas diskusí, aj na tej tlačovke že z tej pomoci by boli vylúčení zamestnanci sociálnych služieb. Nerozumiem tomu, ale určite si to vyjasníme na kolektívnom vyjednávaní, či je to len nejaký omyl alebo sa tam pripravuje niečo iné, pretože zamestnanci sociálnych služieb, ktorí pracujú v domovoch sociálnych služieb, tak sú odmenovaní podľa zákona 553. Mm. A to, čo dohodneme v kolektívnej zmluve, sa vzťahuje aj na, aj nich. na nich. Iný prípad sú zamestnanci neverejných poskytovateľov Samo sociálnych ráme. služieb, tí idú v inom režime, ale Určite aj uh, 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 diskusia o ich odmeňovaní je na mieste a je relevantná. Takže toto si chceme vyjasniť, či náhodou pán minister Krajniak nepripravuje nejakú, nejaký špeciálny balík uh -huh. pomoci, neviem, to vravím, bude to predmetom rokovania a vyjednávania. Ja verím, že keď sa stretneme najbližšie, už budeme vedieť niektoré podrobnosti a baviť sa aj o konkrétnych číslach, či ste boli úspešní a čo prípadne, ak nie. Uh, Mojím hostom bola pani Monika Uhlerová, nová prezidentka Konfederácie odborových zvezov. Ja vám držím. Peste, aby sa vám podarilo posunúť tie odbory do 21. storočia a odpolitizovať ich, lebo to asi nebude vždy jednoduchá práca. Vám ďakujem za pozornosť, milí poslucháči a diváci. Prajem vám všetko dobré, aby si vás tá pomoc našla, ak sa teda rozhodne odísť vláda ju schváli. Ešte raz ďakujem za pozornosť, vám prajem všetko dobré. Ešte raz ďakujem pani veľmi pekne. Pekný ďakujem, deň, dovidenia. dovidenia. Do